Všetci sú pobúrení s Bridgetonu, pretože Benedikt navrhol Sophie, aby bola jeho milenkou. A úprimne, nie sa čomu čudovať, bola to rana podpaz a cítila sa ponížená. Navrhol jej vtedajší situationship presne v momente, keď jej tvrdil, že si zaslúži niečo lepšie. No dnes ti vysvetlím, čo presne by sa stalo, keby si Benedikt v realite zobral slúžku. V Británii na začiatku 19. storočia by tým uštedril svojej rodine doslova smrteľnú spoločenskú ranu. Bridgetonovci by v spoločnosti skončili. Benedikt by bol okamžite vydedený, prišiel by o spoločenské postavenie, o všetky výsady aj o majetok. Samotná Violet ho upozorňovala, že musí myslieť aj na svoje dve mladšie, ešte nevydaté sestry. Ak by totiž Benedikt napriek tomu vstúpil do manželstva so Sophie, ktorá je slúžkou, jeho sestry by boli úplne vylúčené z vysokej spoločnosti. A žiadna aristokratická rodina by sa už nikdy neodvážila s Bridgetonovcami akokoľvek spájať. Veľa ľudí má Benedikta za hlupaka. Pravda je však taká, že v tej dobe bol jeho návrh jediný spôsob, ako mohol byť zo Sophie bez toho, aby zničil svoje postavenie aj reputáciu celej rodiny. A práve preto znie tak kruto veta, ktorú Sophie počúvala celý život: nezabúdaj, kde je tvoje miesto. Nie je to len urážka. Je to presný odraz tedajšej spoločnosti. Ak si myslíš, že je to prehnané, možno nepoznáš príbeh kráľa Eduarda VIII. Zdal sa trónu len preto, aby si mohol vziať Wallis Simpsonovú, dvakrát rozvedenú Američanku bez postavenia. Aj napriek tomu boli obaja navždy vyhostení z kráľovskej rodiny. A to sa stalo o 100 rokov neskôr, ako sa deje príbeh Bridgetonu. Pre aristokrata, akým bol Benedikt na začiatku 19. storočia, by boli následky oveľa horšie. Bol podľa teba Benedikt zbabelec alebo len obeť doby? Napíš mi to do komentára.